V prvom rade treba povedať, že tento projekt začal skončením letných paralympijských hier v Tokiu. To znamená, robíme na ňom už 3. rok. Je to skrátený čas, o to viacej a intenzívnejší je. Toto je už taký moment záväzný, že Slovensko sa zúčastní olympijských a paralympijských hier, čiže pre nás ako inštitúciu je to už právny záväzok s ohľadom zabezpečiť všetko, čo organizátor od nás požaduje. A pevne verím, aj napriek tomu, že vzniká nám nové ministerstvo cestovného ruchu a športu, že nám bude nápomocné, aby sme to zvládli, pretože ešte veľa športovcov sa bude snažiť kvalifikovať, tie kvalifikačné kritéria plniť až do júla tohto roku. A je nevyhnutné koordinovať určité činnosti, ktoré by mohli dopomôcť, aby čo najviac športovcov sa dostalo a mohlo súťažiť na paralympijských hrách a olympijských hrách v Paríži. Pokiaľ ide o tie paralympijské hry, tak Slovensko má zatiaľ 12 miesteniek na tento sviatok všetkých zdravotne znevýhodnených športovcov. Akú vy očakávate účasť a prípadne ešte si môžeme niečo povedať o tej logistike aj z hľadiska bezpečnosti, ktorá je tiež veľmi dôležitá v súvislosti s takýmto významným podujatím. Tak máme pár dní, ako skončila anketa Športovec roka 2023 a myslím si, že nie je náhoda, že Danka Bartéková, ale aj Radko Malenovský budú mať na sebe, by som povedal, ťažšiu situáciu, pretože tie očakávania či olympionikov alebo paralympionikov budú práve v streleckých športoch, kde Radko Malenovský a Veronika Vadovičová už majú miestenku v tých 12 a budú štartovať v 3 disciplínach, čiže teoreticky už možno 6 medailí bude mať len samotná streľba, ale v každom prípade budeme radi, ak k tým 12 ešte minimálne ďalších 10 až 12 miesteniek pribudne. Očakávame výpravu na veľkosti 30 športovcov, k tomu samozrejme realizačné týmy, čiže celý projekt účasti na olympijských a paralympijských hrách by sa mohol hýbať okolo 100-120 osôb. Za olympizmus aj paralympizmus a paralympizmus samostatne to bude niekde okolo medzi 50-60 ľudí, ktoré bude nevyhnutné nielen dopraviť do Paríža, ale aj bezpečne doniesť. Tak ako som už dneska naznačil, OSN vydáva rezolúciu pokoj zbraniam, to znamená, je nevyhnutné apelovať, aby táto rezolúcia bola dodržaná, pretože práve počas zimných olympijských a paralympijských hier bola Ruskom porušená a došlo k napadnutiu Ukrajiny, čo znamená, že našou úlohou je tlačiť aj na úrovni národných olympijských a paralympijských výborov, aby všetky krajiny, ktoré budú vysielať svojich športovcov, aby bojovali len sami so sebou a so svojimi súpermi a mohli sme sa bezpečne vrátiť. Určite bude veľkým otáznikom a to, čo je celosvetovým fenoménom, a to je terorizmus, ktorý netreba podceňovať tiež takisto v tejto oblasti. Takže áno, bezpečnosť je to, čomu sa venujeme prioritne v našej vízii a budeme v tom určite pokračovať aj naďalej.